Niekedy zistíme, že nás svet okolo nás takmer celkom ušpinil. A musíme podniknúť cestu za tým, aby sme sa očistili. Stretneme rôznych ľudí, narazíme na rôzne prekážky, budeme musieť za sebou zatvoriť mnoho dverí. Až nájdeme tie správne. Aj tu nás však môže niekto vypískať. Nesmieme sa však vzdať, pokým nedosiahneme svoj cieľ.